dokumentujú obmedzenia, neupravené cesty, skrížené kamiony, mobilné radary, aj stacionárne, aj hliadky. To všetko tam je, tak poďme pekne za radou. Najprv tie nové nehody. Za Veľkým Grobom v smere do Pustých Huľan. Odtiaľ nám hlásite aj neupravené cesty. Ďalšia nová nehoda na výjazde z Trnavy do Zavaru. Na R1 pred Nitrou v smere zo Zlatých Moraviec premávku, keď riadi polícia. A novú nehodu hlásite aj na T1 pred Budimírom v smere z Košíc. Staršie nehody dokumentujú v Bratislave na moste Lafranconi v smere na Einsteinovu. Za Trnavou v smere do Bučian, tvoria sa tu kolóny na výjazde do Nových Zámkov zo Šurian. Nehodu dokumentujú aj za Prednou horou v smere do Červenej Skaly a v Lípanoch na železničnom priecestí. Tam sa začínajú tvoriť aj kolóny. Pozor si dávajte za Dojčom v smere do Senice. V pravom pruhu je odstavené osobné auto. Pozor aj na Podadovicu medzi Puchovom a Lednickými rovňami. Hlásite nám odtiaľ niekoľko nehôd. Neupravené cesty vás trápia na Pezinskej Babe, na D1 pri Voderadoch v smere do Trnavy medzi Mijavou a Brezovou pod Bradlom. Neupravené cesty hlásite aj v Trenčine, tam sa tvoria aj kolóny. A neupravené cesty sú aj za Zlatými Moravcami smere na Skýcov. Skrížený kamión, ten robí problém za Hlohovcom smere do Topolčian, úsek je preto neprejazný. A skrížený kamión hlásite aj za Odrušou, Hámrami smere do Banskej Štiavnice, takisto je preto neprejazný úsek. Mobilné radary, tie jazdia medzi Breznom a Telgartom, to je čierny Superb, a medzi Prešovom a Hanušovcami na Topľov jazdí strieborný Superb. Stacionárne merajú v Bratislave na Kazanskej pri autobusičovom.